Ako si spomínate na spevácky zbor Žarnov v minulosti? Spevácky zbor Žarnov bol aj učiteľský a tam som mal niektoré známe pani učiteľky. Aj pán Vanek ma učil hudobnú výchovu. U neho som niekedy v 54. 5. spieval v školskom zbore, takže bol aj nejaký rešpekt. Tá disciplína bola dosť dobrá. Pán Vanek bol občas, stačilo pohľadom, prísny, ale bolo vidno na ňom, keď sme dobre zaspievali, tak ako teraz aj pani Perla, očami nás chváli, tak ako aj Janko Vanek. Keď to môžete porovnať so súčasnosťou, aké sú tam rozdiely? Rozdiely najviac, čo sa prejavuje, chudobnosti počtu mladých hlasov. Mali sme zbor, ja som nastupoval do Žarnova ako tretiak priemyslovák na prázdniny, vydržal som do vojenčiny a bolo nás tam mladých viacero, najmä žien. Aj vtedy mali ženy prevahu, ale predsa približne 1/3 bola mužov, čo teraz ani petina je. To chýba najviac. Tak vy osobne ste koľko rokov v zbore? Keď odmyslím tie prestávky, tak by to bolo 52 rokov, ale tie prestávky boli jednak z osobných záľub, plochá dráha, jazdil som ochotnícke divadlo v Žarnovickej hute, v Žarnovici, hral som. Až potom pár kamarátov ma stiahlo. Roland, v kostole spievaš ako drak, poď nám pomôcť. Tak som sa dal na takéto veci. Spievali sme rôzne veci, ešte bolo Československo. Spievali sme od Ašu až po Vyhorle na východe pesničky, aj ľudové, aj umelecké, s pána Vanekom, aj náboženské. On si to dokázal nejak prebojovať aj v tom čase. Potom bolo s náboženskými a s cirkevnými trošku prestávka. Teraz sa zase dá spievať aj náboženské, liturgické alebo aj omšové. Dá sa spievať národné. Sme podaktorí členovia Matice slovenskej. Dá sa spievať aj umelecké. Pani Perla nám dotiahla teraz krásne piesne, však si ich vypočuli ľudia. To naozaj, keď sa podarí, to je až tak dobre pri duši, keď človek vidí tú odozvu z hľadiska. Podobne ako to bolo aj v ochotníckom výkone, tam naozaj, keď človek videl, že ľudia reagujú, to bolo parádne. Tu je to tiež také. Ono, väčšina ľudí, ktorí sem chodí, sa trošku aspoň rozumie spevu. My sme amatéri, okrem dvoch ľudí, ktorí majú hudobné vzdelanie, a predsa dá sa to trošku chcieť, trošku vedieť, trošku si nechať od dirigentky poradiť, nadirigovať sa. Robí to trošku jemnejšie ako Pálko Šiansky, predsa bol vojak, tak tam to muselo ísť ako na vojne. Teraz je to také jemnejšie, citlivejšie, krajšie. Na aké úspechy Žarnov si spomínate? Žarnov v starých časoch mal vystupovania aj mimo Československa. Ja som ale cez ten čas, kým som nastúpil na vojenčinu, stihol zájazdy v rámci družby okresov Žiar nad Hronom a v Čechách, čo bol. V rámci preglikárskych závodov sme stihli vystúpenia a boli prehliadky na československej úrovni, kde som sa so Žarnovom asi dvakrát zúčastnil. No, potom prišli tie prestávky a potom už zase bolo na sklonku pána Vanekovej činnosti a tam už boli krajské prehliadky a aj vystúpenia v Bratislave. Ako vidíte budúcnosť spevackého zboru Žarnov? Keby sa ľudia nehambili, sú mnohí, ktorí aspoň trošku vedia spievať. A čo sme mali lekcie od pána profesora Poláka z Bystrice, tak ten povedal, ktorý má 30% schopností a 70% ochoty, ten je, treba, aby bol zapojený. Ja aj týmto prosím, najmä mladých ľudí, ktorí trošku cítia so spevom a aspoň trošku to vedia, aby prišli medzi nás. Je to dobrá partia.
pokiaľ sa títo mladí nenajdu, aby nám pomohli, naozaj ten vek ide dopredu a už sme mnohí v pokročilom veku, aj keď možno nevyzeráme na to, ale je treba, aby nám pomohli. Nemusia to byť najmladší, môže to byť stredný a polostarší vek. Nech sa nehanbia, nech sa odvážia, nech prídu na pár skúšok a uvidí sa, či z nich bude niečo. Tak ako si spomínate na minulý rok, keď ste sa stali dirigentkou tohto zboru? Tak spomínam si, že sme mali také stretnutie v tomto kultúrnom dome, v takej miestnosti. A teraz teda sedeli tam členovia zboru, ktorých som teda nepoznala a dávala som im návrhy, že ako by sme mohli nejak sa pohnúť ďalej, aby teda sa to nejakým spôsobom udržalo a hneď som vedela, že keďže nás je málo, že nejak tou cestou zatiaľ ísť nemôžeme, čo sa týka nejakého silného zvuku, zboru a nejakých náročných skladieb a tak. Takže musíme zaujať niečím iným. Tak som navrhovala, že by sme skúsili to trošku aj divadelne urobiť, čo sa nám na moje veľké prekvapenie veľmi pekne podarilo. Že sme mali teda na Vianoce to vianočné vystúpenie, ktoré bolo to urobené trošku ako celý ten vianočný príbeh. No a potom sme mali také divadelné predstavenie spolu so zborom ešte s ďalšími hercami a mojimi žiakmi zo Štiavnice, spevákmi a robili sme teda takú najstaršiu drámu z 12. storočia od Hildegardy von Bingen, Rituál cnosti. Takže to malo tiež veľký úspech, ja boli z toho ako keby taký veľmi dojatý, čo som sa tešila. No a potom sme zase úplne niečo inou robili, že sme sa dali do krojov, čiže sme sa trošku tak vrátili k tomu, čo kedysi bol zbor Žarnov, že mal na sebe zo začiatku práve kroje. No a robili sme teda koncert na lúke, tak no a dnes vlastne sme to tak trošku ako keby dali takú spomienku na ten celý rok, že sme mali aj tie v kostoloch vystúpenia, aj v tej prírode vonku tie ľudové piesne. Ako je to v súčasnosti, čo sa týka členov zboru? Tak v súčasnosti máme členov asi 20, 21, sa to tak asi pohybuje. A máme nedostatok hlavne mužov, sme nútení spievať len trojhlasy. Takže ja by som aj chcela vyzvať každého, samozrejme aj ženy, sa potešíme, keď sa rozmnožíme, pretože to bude mať krajší zvuk, ale hlavne teda do tej mužskej zložky by sme chceli pozvať spevákov. Není treba vedieť noty, není treba byť nejaký veľmi skúsený v tom, stačí, keď má človek chuť si zaspievať a radosť, každému sú otvorené dvere a to sa potom do roka uvidí, že či mu to ide sám, na to príde, že či to mu ide alebo nejde. Takže proste teraz ten budúci rok sa bude neznamení toho, že pozývame ďalších členov medzi nás, aby proste sme mohli oslovovať ďalšiu 10 ročnicu tohto zboru, aby ten zbor nezaknikol, pretože by to bola skutočne škoda. Ako vidíte budúcnosť tohto zboru, aké máte s ním úmysly? Tak tiež by som chcela pokračovať v tých divadelných nejakých verziách. Potom by som chcela teda rozšíriť ten zbor tak, aby sme mohli spievať štvorhlasy a mať tak ako keby širší diapazon tých skladieb od rôznych skladateľov, lebo zatiaľ sme nútení teda vyberať len tie skladby, ktoré sú trojhlasné a to je obmedzené, väčšinou všetko je v podstate štvorhlasné, takže by sme mohli mať o mnoho bohatší repertoár. No a potom samozrejme pracovať na tej kvalite a vyberať aj taký repertoár, ktorý je náročnejší, proste aby sme mohli obstať trebárs aj na súťažiach a podobne. Ako ste spokojná s dnešným večerom? No s dnešným večerom som veľmi spokojná, pretože ma to prekvapila taká veľmi vrelá a srdečná atmosféra, také nadšenie, tak som z toho ako skutočne rada a potešená. Ak by mal niekto záujem stať sa členom vášho zboru, tak kde sa môže s vami skontaktovať? Nacvičujeme každý štvrtok
v základnej škole Fráňa Krála v hudobnej triede úplne na hornom poschodí, takže štvrtky môžu za nami prísť kedykoľvek. Tiež samozrejme kontakty sú na webovej stránke mesta, kde si o nás všetko môže aj prečítať. No a potom alebo prísť priamo na náš koncert, ktorý bude 27. decembra v kostole, vianočný koncert. Tu na Žarnovici, takže tam tiež môže prísť sa pozrieť a potom nás priamo osloviť a veľmi radi teda každého privítame.